Som veľmi rád, že ste opäť na svojich miestach a môžem vám opäť predstaviť dvoch rozhľadených hráčov. Jeden z nich je Vlado z Bratislavy, vyhral dvakrát a v tom predchádzajúcom dieli s 22 správnymi odpovediami. Tak uvidíme, ako sa bude dariť jemu a jeho súperovi. Už o malú chvíľu ich predstavíme oboch, ale ešte predtým prvé kolo. A v tejto prvej časti 20 otázok, 10 pre jedného, pre druhého. Vlado dvakrát 100%. Som zvedavý, že či pridá aj do tretice 100% prvé kolo. No a Robert, rovnako aj pre vás, 10 otázok, minútový interval. Držím palce a ideme na vaše prvé kolo, vašich 10 otázok. Ktoré cudzie slovo na A pomenúva zvýšenú citlivosť organizmu na niektoré látky? Alergia. Výborne. Odvetná činnosť je re... Odveta. Odvetná činnosť. Revanš. Revanš. Reakcia. Získal Walt Disney viac ako 20 Oscarov? Áno. Správne. Áno. Zo šťavy ktorého ovocia sa vyrába sherry brandy? Čerešní. Áno. Kde má hlavu ten, kto nereálne zmýšľa? Má hlavu... V oblakoch. V oblakoch, áno. Marika Gombitová sa narodila na západnom alebo východnom Slovensku? Na východnom Slovensku. Na východnom, áno. Dožil sa ruský básnik Puškin 40 rokov? Nie. Správne, 37. Hovorí sa, čo je dovolené bohovi, nie je dovolené? Volovi. Áno. Je slovo fádny synonymom slova monotóny? Áno. Správne. Vyraďovanie spisov sa nazýva s? Skartácia. Skartácia je správna odpoveď. Výborne, Robert. Ďakujem. Už môžem prezradiť, že nie je u nás prvýkrát, takže nie je to jeho prvé účinkovanie. A neviem, koľkokrát ste získali stovku v tých predchádzajúcich účastiach. Lebo neviem, bolo to... Neviem, či raz alebo dvakrát. Bolo to 5 či 6 víťazstiev. Uh-huh. No, ale tak to mi prezradíte neskôr. Teraz si ešte poďme zasúťažiť prvé kolo aj s Vladom. Vašich 10 otázok, poďme na ne. Ako sa nazýva slávnostný obrad pri udeľovaní vysokoškolských diplomov? Promócia. Výborne. Riadená výmena vzduchu v uzavretom priestore sa nazýva V? Vetranie. Ventilácia. Výborne. Dvojnásobným víťazom Stanley Cupu je hokejista Erik Č? Černák. Áno. Ako sa nazýva larva motýľa? Larva motýľa je... Kukla? Ďalej. Húsenica. Ako sa nazývajú posunky svalstva na tvári pri reči? Mimika. Áno, výborne. Ktorý masový mesový výrobok bol pomenovaný podľa obyvateľa Paríža? Parízer. Parízer, saláma. Neďaleko ktorého veľkého mesta leží hrad Strečno? Žilina. Áno. Ktoré slovo na S je synonymom slova vážny? Seriózny. Áno. V ktorom storočí sa narodil Charles Darwin? V 18. 19. storočí. Ktoré slovo na P je synonymom slova nepríjemnosť? Na P? Patália. Patália je správna odpoveď. Zareagli ste veľmi rýchlo a vždy je to tak, že keď je tam ešte ten gong, tak môžem prečítať otázku a vy ste veľmi rýchlo odpovedali. To znamená, že Patáliu vám uznáme 240 eur. No a predstavíme si vás. Robert je z Popradu. Áno, som z Popradu. Áno, bol tu už pred niekoľkými rokmi a vyhral 5 alebo 6 krát. Už si to nepamätám, či to bolo 5 alebo 6 krát, ale niekde pri tom čísle. Jasné. Tak pripomeňme, čo robíte vo voľnom čase? Momentálne robím realitného maklera. Vo voľnom čase sa rád venujem lyžovaniu, športu. Takisto mám rád horolezeckú literatúru. Mm-hmm. Rodina. Jasné. Robert, súťažiaci číslo 1. No a Vlado, zatiaľ s dvomi víťazstvami v dueli. Prvýkrát v našej relácii. Ano. A pripomenieme, že pracujete v marketingu, máte dvoch chlapcov, peknú rodinku, chodívate s nimi na výlety, chodívate po hradoch, zámkoch. Aj. A vo voľnom čase ešte čo? Radši dám knihy z takých obľúbených žánrov, cestopisy a reportáže. Dobre, Vlado, súťažiaci číslo 2. Ideme hrať druhé súťažné kolo. Tak ste to videli, máme tu dvoch šikovných rozhľadených hráčov, ktorí si zahrajú teraz druhé súťažné kolo a v ňom 10 tém, 20 otázok, témy si vyberáte sami pre seba. Vkladať môžete 5 sum o 20 po 100 a odpovedať na superovú otázku, keď sa pomýli, keď neodpovie rovnako môžete. Tu sú témy prvé, druhého kola. Poviedkové filmy, spravodajské služby, náboženstva, v otázke je dej, lode a vodná doprava, latinské výrazy, futbalové začiatky, ostrovy a súostrovia,
zvuk a 10. téma slovenské múzeá a galérie. Robert začne. Latinské výrazy za 80. Nech sa páči. Čo znamená latinský výraz vademecum? Neviem. Vlado? Poď so mnou, nasleduj ma. Sprievodca. Vademecum. 240, 220. Vlado? Ostrovia sú ostrovia za 100. Vymenujte aspoň 3 ostrovy, ktoré sú súčasťou Vanilkových ostrovov. Ide o zaužívaný pojem, ktorý používa Združenie výborov pre cestovný ruch ostrovných štátov v Indickom oceáne. Maledivy, Sri Lanka. Nie je to správna odpoveď. Robert, budete odpovedať? Nie. Prečítam. Seychelles, Mauritius, Reunion, Madagaskar, Komory. Na Madagaskare boli problémy s pestovaním vanilky a tým pádom aj cena vanilky výrazne stúpla v týchto mesiacoch. Takže možno, že v lete nebude vanilková zmrzlina. No, alebo bude aj menej. 140, 220. Robert? Skúsme ešte raz tie latinské výrazy za 40. Latinský výraz verbacim et literacim znamená doslova a... Do písmena. Výborné. Doslova a do písmena. 260, 140. Vlado? Skúsim ešte raz tie ostrovy a sú ostrovia za 60. Závislým územím ktorého štátu je ostrov Tahiti? Francúzsko. Francúzsko je správna odpoveď, áno, najväčší ostrov francúzskej Polynézie. Tahiti, výborne. 200, 260 a Robert na ťahu. Otázka je dej za 60. Príhoda, nakrátko prerušujúca hlavný dej, sa nazýva i... Neviem. Je... Vlado? Intermezzo? Intermezzo, intermezzo. Áno. Intermezzo. 260, 200. Slovenské múzea a galérie za 60. Poďme na otázku. Šuľavou cholovrátok, pardon, cholvárok, krčma v korne, mlyn a píla z Klubiny a dom z Riečnice u Poništov sú objekty múzea aké dediny? Kysuckej. Kysuckej je správna odpoveď, áno, výborne. Jeden z hlavných dôvodov pre jej vznik bola výstavba vodnej nádrže a jeho prvou úlohou bola záchrana pamiatok ľudovej architektúry práve z obcí Riečnica a je tam aj spomenutý dom z Riečnice u Poništov. 320, 200. Poďme ďalej, Robert. Spravodajské služby za 60. V tejto budove sídli spravodajská služba Secret Intelligence Service, známejšia ako MI6. V ktorom meste sa nachádza? V Londýne. Londýn je správna odpoveď, áno. Výborne. 260, 320. A opäť Vlado na ťahu. A jeho výber. Opäť Slovenské múzea a galérie za 60. Múzeum Kysuckej dediny sa nachádza v katastri obce Nová Doplňte, časť Vychylovka. Nová Bystrica. Nová Bystrica je správna odpoveď, áno. Tá priehrada sa volá Nová Bystrica, preto som ju nespomínal v predchádzajúcom dovedku. 380, 260. Robert, je na ťahu. Skúsme ešte raz spravodajské služby za 60. Ktorá európska krajina má okrem Slovenska a Spojeného kráľovstva skratku spravodajskej služby SIS? Jej názov je Servicio Informações de Segurança. Španielsko. Španielsko nie je správna odpoveď, Vlado? Portugalsko. To druhé, áno. Portugalsko. Servicio Informações de Segurança.
portugalská informačná služba. 200, 440, Vlado. Futbalové začiatky za 40. Futbalové začiatky. Povedzte obec alebo mesto, v ktorých tento slovenský futbalový reprezentant začínal s futbalom a hral juniorský futbal. Trenčín. Trenčín. Je správna odpoveď, áno, Stano Lobotka. Veľká Hradná, to by ste ma veľmi prekvapili, keby ste to dali. Trenčín je tiež, no, správna odpoveď. 480, 200. Robert? Dajme zvuk za 60. Zvuk. Ktoré slovo pomenúva každý zvuk so stálou frekvenciou vznikajúci pri pravidelnom periodicky sa opakujúcom kmitaní telies? Bzukot. Nie, Vlado? Mimo slúčaš tón? Tón. Tón. Áno, tón. Najnižší tón na klavíri, ako tu mám uvedené, 27 Hz, najvyšší viac ako 4000 Hz, spektrum ľudskej reči je okolo 400 Hz, sikavky zaujímavé, 10 000. 10 000 Hz. 480, 140. Vlado? Kúsil by som ešte raz tie futbalové začiatky za 60. Futbalové začiatky pre vás po druhý krát. Povedzte jedno z dvoch východoslovenských miest, v ktorých hral juniorský futbal slovenský futbalový reprezentant Tomáš Suslov. Prešov. Sabinov. Robert, budete odpovedať? Áno. Spiska Nová Ves. Spiska Nová Ves je správna odpoveď. Povedali ste Sabinov. Keby ste povedali Prešov a nič, tak by sme vám to uznali. Lebo my sme chceli jedno z dvoch východoslovenských miest. Počítali sme to, čo ste povedali ako poslednú vašu odpoveď. Nevadí. Takže v tomto prípade je mi to ľúto. 420, 200. Robertovi sme pripočítali eurá. A ideme ďalej. Správna odpoveď bol totiž Prešov alebo Spiska Nová Ves. Skúsme náboženstva za 80. Sviatosť, ktorú Ježiš Kristus ustanovil pri poslednej večeri, sa nazýva Eucharistia. Eucharistia je správna odpoveď, áno. Príjmanie vína a chleba a vzdávanie vďaky za spasenie. Príjmanie. 420, 280. Vlado? Náboženstva za 40. Nech sa páči. Ako sa volá pôvodné národné náboženstvo Japoncov, vychádzajúce z tradícií a jeho znakom je brána Torii, ktorú vidíte pred sebou na fotografii? Šintoizmus. Šintoizmus je správna odpoveď, áno. Jeho názov, ako som si prečítal, pochádza z japonského slova Šinto, čo znamená cesta bohov. 460, 280. Robert? Lode a vodná doprava za 60. Všetky lodné sťažne, rahná, plachty a lana so zariadením a výstrojom na ich ovládanie sa nazývajú tá... Vlado? Takeláš. Ako tu mám uvedené. Takeláš. 220, 460. Námorníci vedia asi. V otázke je dej za 40. Vlado si vyberá v otázke je dej. Sprostredkovanie deja rozprávaním sa nazýva N. Narácia. Narácia je správna odpoveď. 500, 220. Robert? Skúsme zvuk za 40. Nepravidelné vlnenie vznikajúce ako zložité nepravidelné kmitanie telies voláme H. Hmírenie. Nie. Vlado? Neviem. Nepravidelné vlnenie je hluk. Hluk. Áno. Hluk. Ale rozdiel medzi tónmi a hlukmi je naozaj maličký a súvisí s ponímaním zvuku jednotlivcom. 180, 500.
Vlado, poviedkové filmy alebo lodia a vodná doprava? Lodia a vodná doprava za 40. Ako sa nazýva plávajúce teleso, ktoré označuje dôležité alebo nebezpečné miesto vo vode? Bója. Bója je správna odpoveď. 540-180, posledná téma, ktorú ste si nechali na záver druhého súťažného kola. Poviedkové filmy Robert za... 20. Ako sa volá český poviedkový film z roku 1997, ktorého 3 zo 6 poviedok sa volajú Taxikáš, Poslední slušná generace a Pitomci? Neviem. Vlado, budete odpovedať? Nie. Knoflikáři. Knoflikáři. Ikonické hlášky Evy Holubovej. Neživíš, nepřepínej. Alebo nic nežeš, nepřepínej. A hlavne po ničem nepátrej. Ty bude rád, že seš. 160, 540. Vlado, posledný váš výber. Sumu povedzte. 20. 20. Poviedkové filmy, to je posledná téma, ktorá zostala. V ktorej krajine sa odohráva úspešný poviedkový film z roku 2014 s názvom Divoké historky? Filmoví hrdinovia sa v ňom dostanú do situácií, v ktorých im už dôjde trpezlivosť. Neviem. Divoké historky, Robert? Nebudem odpovedať. Argentína, správna odpoveď. No a divoké historky ukončili. Druhé kolo, zatiaľ hráte takto. Robert 160 eur, Vlado 520 eur. Ako to dopadne, rozhodne 10 otázok tretieho kola. Rozhodne 10 tém, 10 otázok. Vyberáte si témy jeden pre druhého a vkladať môžete 10 súm od 20 po 350 eur. Pozrite si spoločne so mnou. Témy tretieho kola. Romány, astronómia, potraviny, zariadenia, americká ústava, z rímskej mytológie, expresívne slová, Ečka nie sú Bčka, postavy z opier a automobilové značky. Vlado dostane prvú tému. Akú, Robert? Romány. Romány. Koľko? 60. Britsko-kanadský spisovateľ Arthur Haley je zakladateľom tzv. Profesného románu. Uveďte názov aspoň jedného románu, v ktorom sa venuje leteckej doprave. Let do nebezpečenstva. Let do nebezpečenstva. Je správna odpoveď, áno. Že ste nepovedali letisko? To som nečítal, ale let som čítal, tak si ho pamätám. Lebo letisko asi najznámejší jeho román a let do nebezpečenstva rovnako správna odpoveď. Výborne. 580, 160. Vlado, vyberajte. Robert čaká na svoju prvú tému v treťom kole. Americká ústava. Za 40. Ktorým anglickým slovom sa začína preambula Ústavy Spojených štátov amerických? We. We. Ako my. Je to tak, áno, správna odpoveď. We, the people of the United States. A u nás na Slovensku, my, občania Slovenskej republiky. Je to tak. 200, 580. Robert? Z rímskej mytológie. Za 40. Ako znázorňovala rímska mytológia ducha s názvom Genius Loci, ktorý ochraňoval isté miesto? Po A. Slnko, hada, leva, človeka. Ako slnko, hada, leva, človeka. Si len typnem slnko. Ako slnko. Nie je správna odpoveď. Ako hada. Ako hada. Ochraňoval isté miesto. Zobrazovala ho, znázorňovala ho ako hada. 540, 200. Vlado, vyberajte. Robert čaká na svoju tému. Postavy z opier. Za 80. V ktorej opere Jána Cikera sú hlavnými postavami David Scrooge, jeho synovec Fred a Fredova žena Kate? Neviem. Vlado vie? Podľa toho Davida Scrooge. Volá sa to Mr. Scrooge. Mr. Scrooge. Opera Jána Cikera. 120, 540. Robert. Téma pre Vlada. Astronomia. Za 60.
Wolfova Rietova hviezda je vývojové štádium hviezd, v ktorom dochádza k strate ich vrchných vrstiev a z bývalých masívnych hviezd zostávajú len ich obnažené čo? Jadra. Obnažené jadra je správna odpoveď, výborne. Predohra supernovy. Je to tak, 600-120. Vlado? Ečka nie sú Bčka. Koľko dáte, Robert? 350. Oxid titaničitý, ktorý už nepatrí medzi bezpečné Ečka, v ohrození boli hlavne citlivé osoby a deti, dostal príznačný názov titánová B. Bomba. Titánová beloba. Beloba. Titánová beloba. Používal sa ako biele farbivo do potravín, zubnej pasty, liekov a pritom sa ním farbí betón a náterové farby. Tak to našťastie zakázali od roku 2022. 600 minus 230. Robert zariskoval, netrafil titánovú belobu a vyberá predposlednú tému pre Vlada. Expresívne slova. 40. Ktorý hovorový expresívny výraz pomenúva šaty? Handry. Handry je správna odpoveď, áno. 640 minus 230. Predposledná téma pre Roberta. Vlado. Zariadenia. Zariadenia. 350. Zariadenie, ktoré premieňa elektrickú energiu na teplo a svetlo a je zdrojom sálavého tepla, sa volá i... Infražiarič. Infražiarič. Alebo infračervený žiarič. Správna odpoveď. 120, 640. Robert, posledný váš výber. Potraviny. Za 40. Ktorá potravina pomenúva... pomenovaná podľa francúzskeho mesta sa volá Bayonne. Syr. Syr nie je správna odpoveď. Robert vie, je taká veľmi slávna bajonská šunka. Dokonca sa používa ako ingrediencia do rôznych šalátov. Takže šunka je správna odpoveď. 600, 120. A Robert, posledná téma za koľko? Za 350. Za 350 automobilové značky. Licenčnou verziou ktorej automobilovej značky bol juhoslovanský automobil značky Zastava, vyrábaný v srbskom Kragujevci? Fiat. Fiat je správna odpoveď, áno. Pozrieme. Zastava, 101. No, podľa Fiatu najprv 128 a potom ešte slávnejšej 127. Takto ste hrali. Robert, 470 eur, 17 správnych, 9 nesprávnych, ale tentoraz bol super nad jeho sily. Vlado, 600 eur, 20 správnych, 7 nesprávnych. Výborní hráči, obaja. Robert, tak tentoraz nie 5 alebo 6 víťazstiev, ale hneď na začiatku ďakujem. Spomienka na nás. Ďakujem, a tu už máte, nie? Áno, áno. Aj z predchádzajúcich častí. No a Vlado, opäť k bankomatu. Dnes to bol naozaj skvelý duel, ja som si to užíval, tak dúfam, že ste si to užili aj vy. Ako sa vám hralo, Vlado? Bola to veľmi dobrá hra, užíval som si to. Nech sa páči, vstupenka z predchádzajúceho kola, vyberte si vašu výhru. 2023. A moja posledná otázka, budete si to užívať aj na budúce, alebo nie? Ešte budem. Dobre. A ako sa bude dariť Vladovi pri ďalšom jeho účinkovaní v relácii Duel, to sa dozviete, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Tešíme sa na vás a želáme pekný podvečer. Dovidenia.